deň, vážení diváci. Vítame vás v relácii slovenskej reči. Minulý týždeň v Novom Sade prebiehalo otváranie nových priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Pozrime si príspevok. V roku 2008 Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny spolu s Národnostnou radou slovenskej národnostnej menšiny založili Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Cieľ ustanovizne bol zachovávanie, zveľaďovanie, rozvoj a prezentácia kultúry vojvodinských Slovákov. Byt, v ktorom ústav sídlil, bol medzičasom v procese reštitúcie vrátený dedičom pôvodných majiteľov. Od roku 2009 ústav pôsobil v upravenom byte na druhom poschodí na Njegoševej ulici, kde napriek istým dispozičným nevýhodám priestoru naplno rozvíjal svoju činnosť. Vzhľadom na skutočnosť, že byt, ktorom ústav sídil, bol v medzičasnom procese reštitúcii vrátený dedičom pôvodných majiteľov a vzhľadom na aj jeho už spomenutú dispozičné nevýhody, nastojila sa otázka zabezpečenia optimálnejšieho, trvalejšieho riešenia sídla ústavu a dnešná slávnosť je dôkazom toho, že sa nám to napokon aj podarilo. Ale vďaka mestu Nový Sad a jeho správe pre majetkové a majetkoprávne záležitosti a pokrajinskému sekretariátu pre kultúru a verejné informovanie a styky s náboženskými spoločenstvami, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov dostal dočasne nové krásne priestory, ktoré boli minulý týždeň slávnostne otvorené. Na samom začiatku prítomným sa prihovoril a mnohopočetných hostí privítal riaditeľ Ústavu pre kultúru Vladimír Francisty. Tento celý proces trval približne jeden rok od bodu, keď sme si zvolili miesto, kde bude sídliť, čiže fakticky kde teraz sídli Ústav pre kultúru, do bodu dnešajšieho otvárania. Skoro 40 miliónov dinárov mesto Nový Sad vyčlenilo na tieto potreby a dodatočne nadrámcové aj pokrajinský sekretariat pre kultúru 1,6 miliónov dinárov vyčlenil na samé upravovanie a skrášľovanie, čiže kúpu nového nábytku a presťahovanie ústavu z Njegoševej ulici na terajšiu adresu. Ja myslím povedať aj, že samý rozpočet Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov od začiatku bol 10 miliónov.
kad sam ja stupil, čiže prvi rozpočet sam robil s disponovao s rozpočtom 10 milijonov, posle prvih roku to bolo zvečeno od 12 milijonov dinarov, kin tento karog je už 14,2 milijoni. Čiže aj tento dijel, ktorý bol problem, čiže penježna situacija u ustave sa pomali zljepšuje, a mislim si, že je teraz dostatočne toho, aby sme všetky ambície, čiže všetky projekty, ktoré sme si naplanovali, aby sme naplno zrealizovali, a samozrejme, aby sme sa pustili do něčeho zvláštnějšího a jedinečnějšího, lebo považujem Ústav pre kulturu vojvodinských Slovákov, ako, aj čo je jedinečná inštitúcia, čiže strechová inštitúcia kultúry vojvodinských Slovákov. Prihovoril sa aj starosta mesta Nový Sad, Milan Đurić. Želim vam da koristite objekat, da negujete svoju kulturu, tradiciju, običaje, jezik, pismo, da imate i lep galerijski izložbeni prostor, da to stvarno prosto da živi, da ga koristite i kad nas pozovete, mi ćemo uvijek rado da se odazovemo vašem pozivu, da dođemo, da zajedno se družimo, jer mislim da uz tu saradnju koju smo negovali ranije, da još uvijek ima prostora da produbimo tu saradnju i da je povećamo, pored toga što je na Vrhunskoj nivou, da povećamo na neki još dodatni stepen i lestvicu i kažem, stvarno želim da ovaj prostor bude vaš dom, vaša kuća i da ovdje radite, stvarate i da se družite. Arse Teodorović je jedina s kterej faktički od njes oficijalnje sidli ustav je prizemna budova z rozlohov 140 štvorcovih metrov, trošku ljepšije upravene ako čo to bolo v Njegoševej, pretože je odjeljeni dijel pre knjižnicu, a pre konferencijske zasadnucija, tjež je zvlaštni dijel pre galeriju, gdje imamo približno 60 štvorcovih metrov iba pre výstavi, a upunosti vedlja, čiže trošku je odvojeno administrativno-pravnički dijel, znamena gdje imamo zasadnucija zamestnanci ustava, ako aj čajova kuhinka, a toaleti. Dragana Miloševićova, pokrajinska tajomnička pre kultura, verejne informovanje, a stiki s naboženskim i spoločenstvami pri tejto priležitosti povedala, že otvorili veljke kulturne stavenisko, a že táto slavnostná hvíla nie je len pre slovenskú národnostnú menšinu dôležitá, ale aj pre všetkých tých, ktorí sa kultúrni poslanci a ktorí verne zachovávajú bohatstvo rozmanitosti. Slovačka kultura je sastavni i neraskidivi deo celokupnog kulturnog miljea koje posjedujemo u našoj državi, ali ono što sa ponosom često u posljednje vreme ističem zajedno i sa gradom Novim Sadom, ali i sa svima nama koji smo negde kulturni poslanici i bavimo se kulturom naše republike, jeste da smo otvorili veliko kulturno gradilište. Upravo ovaj prostor jeste dokaz tome da zaista oplemenjujemo postojeće prostore, unapređujemo njihov sadržaj, čuvamo od zaborava kulturu svih nacija i različitosti, a bogatstvo je svakako u ovom delu naše države, dakle više i jezika i nacija i pisma, ali i kulture i više vekovno prožimanje istih. Dakle, zaista smo otvorili novo veliko kulturno gradilište kada je u pitanju infrastruktura, kada su u pitanju objekti kulture. Dušanka Petrakova, predsjednička Narodnosne rady Slovenske narodnosne i menšini, považuje ako spoluzakladatelj za autonomnou pokrajinou Vojvodinou Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov za významného partnera Narodnosnej rady. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov považujem za významného partnera Narodnosnej rady v oblasti kultúry, ktorá je nosným pilierom na zachovávanie tradície a identity slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Taktiež kolektívu ústavu prajem, aby sa im darilo v práci v nových priestoroch. Ústav za svojich 14 rokov existencie stal sa najvýznamnejší symbol udržiavania a šírenia kultúry, zdôraznila Monika Podsklanová-Šuhajdová, zástupkyňa veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku. Kultúru slovenskej národnostnej menšiny vo Vojvodine od roku 2008 propaguje, podnecuje a podporuje zachováva odborná inštitúcia Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, zriadená zhromaždením autonómnej oblasti Vojvodina a Národnostnou radou slovenskej národnostnej menšiny.
Ústav sa za svojich viac než 14 rokov existencie stal jedným z najvýznamnejších symbolov udržiavania a šírenia kultúry. Svojimi rozmanitými projektmi podchytil mnohé cieľové skupiny, zviditeľnil slovenskú kultúru a tým aj svoju činnosť stále novými výrazovými kultúrnymi prostriedkami. Rozsah a záber činnosti ústavu je skutočne pestrý a široký, tak ako predpokladáme dnešný kultúrny program. Nemenej významná je digitalizačná vydavateľská činnosť a tiež cezhraničná spolupráca so slovenskými komunitami v oblasti vedy, kultúry a umenia, osobitne so Slovákmi v Maďarsku, Rumunsku, ktorí sú aj dnes našimi hostiami. Na otváraní nových priestorov nechýbala ani umelecká časť programu. Boris Babík, člen opery Národného divadla v Belehrade, preniesol skladbu Keby som bol vtáčkom. Na klavíre ho sprevádzal Marek Stupavský. Keby som bol vtáčkom, letel by som za les, pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí, mamička. Prestrihnutím červenej stuhy uviedli do života nový priestor s nádejou, že sa z neho stane dôstojný stánok kultúry vojvodinských Slovákov. Mesiac marec, ktorý je už pomaly za nami, máme od školských čias v pamäti zapísaný ako mesiac knihy. Možno tento prívlastok už nevnímame tak intenzívne ako kedysi, keď bolo oveľa menej možností vzdelávania a získavania informácií ako dnes. No napriek tomu má literatúra zaiste v bežnom či študentskom živote svoje miesto. Zdrojom stretnutí s knihami odjakživa nie sú len knihkupectvá a vlastné domáce knižné zbierky, ale svoje nezastupiteľné miesto tu majú aj knižnice. Už tradične mesiac marec spájame nielen s príchodom jary, ale aj s mesiacom knihy. Kniha, najväčší priateľ človeka, od vynálezu knihtlače patrí medzi neodmysliteľných spoločníkov mladých či starých. Spríjemnite si voľné chvíle s dobrou knihou, pretože dom bez knihy je ako dom bez okien. Marec mesiac knihy pripomíname si od roku 1955 a podľa jednej verzie sa stal mesiacom knihy z komerčných dôvodov. Zvolili si to sami knihkupci, lebo bola na jar malá návštevnosť v obchodoch a marec preto, lebo v tomto mesiaci sa narodil a zomrel Matej Hrebenda,
významný buditeľ, ktorý sa podieval na šírení slovenskej knižnej kultúry. V nedeľu sme boli v zoo. Veľmi krásne nám tam bolo. Videla som tam slona, leva a medveďa zo severa. Stál pri vode na kameni, okúpaný krásny biely, ako pinguín, ako vták. A Paľko na ňu volal hlasno: Mama, pozri, snehuliak! Ale na to Macko, milý, ponoril sa do hlbiny a Paľko zas volal tak: Mama, spadol snehuliak! Potom Macko vyšiel z vody, striasil z húne zbytok vody a z radosti a pochody zastal si na rovné nohy. Natriasal sa tak a tak. A Paľko zas volal hlasno: Mama, krepče snehuliak! Knihy sú skvelé. Nielenže vám otvárajú bránu k múdrosti a rozširujú vaše obzory, robia nás aj lepšími ľuďmi. Parádne si pri nich oddychneme a zlepšíme kvalitu nášho života. Všetko tak prekrasne vonia, keď pčelky taky lietajú, všetci usilovne pracujú. Keď slnko už svetí, poďte sa už hrať po deti. Pozerali ste reláciu V slovenskej reči. Dovidenia.